Ovce.sk. RTVS uvádza Mobilmánia. Na kopci pri lese stojí košiar s kolibou. Je noc a obyvatelia Salaša si vedľa koliby premietajú rozprávky Tom a Jerry. Janovi zazvoní mobil a jeho telefonovanie vyrušuje ostatných pri pozeraní až natoľko, že sa kocúr s myšou prestanú naháňať a namrzene počkajú, kým Jano dotelefonuje. No, haló! Nepočujem! Hlasnejšie hovor! Haló! Haló! Nepočujem! Kino tu hučí! V iný čas, keď Baču rozboleli zuby, sa Jano kúpe v kadi. Už ani v koríte si mobil nevypneš. Je večer, netelefonuj tak neskoro. Však len SMS-ku píšem ovciam. Pred pol hodinou som im písal a ešte mi neodpovedali. Bača ešte viac namrzený sedí nad haluškami a studenou žinčicou. A čo im píšeš? Píšem im, nech mi konečne odpíšu. Bača sa napije. Až zobudil vlkov v lese. Je ráno a Jano sa stále zabáva s mobilom, čo Bačovým boľavým zubom neprospieva. Ani vlkom v lese. Zástavka autobusu na ceste do horárne. No, haló, k zubárovi idem. Ale mne nič nie je. Ja mám zuby silné ako búk. Bača si stále špára músta. Nastúpili na voz. Škrípal zubami a zavíjal ako vlk. Celá hora sa ozývala. Oka sme nezažmúrili. Pred horárňou. Ďalší. Vstúpil Bača a Jano vonku desiatuje. Svojím mobilom, láskou jedinou som sa hral celú noc. Ja k zubárovi nemusím, zuby si čistím každý deň. V roztržitosti zahryzol do mobilu namiesto chleba a vylomil si zub. Horár radí. V kine, v autobuse alebo u lekára nerušte svoje okolie. Prepnite si mobil na tichý režim. Nestaňte sa otrokom vlastného telefónu. Ľahko sa môžete stať závislým. A jeho jazvečík v každej labke s mobilom padá do trávy. Projekt je spolufinancovaný programom EÚ Bezpečný internet, Ministerstvom vnútra Slovenskej republiky, Audiovizuálny fond.